treba si uvedomiť, že polovicu nášho hrubého domáceho produktu a všetkého, čo sa vyprodukuje v tomto štáte, je v rukách zahraničných firiem. To znamená, tieto zahraničné firmy, keď sa im bude zdať, že vo svojich materských firmách alebo vo svojej krajine alebo v nejakej ďalšej, kde majú svoje závody, budú schopní vyrábať tie produkty lepšie v stabilnejšom prostredí a, a tak ďalej, musíme si uvedomiť, že musíme aj s nimi veľmi intenzívne rokovať o tom, či takéto nárasty sú ochotní zvládnuť a či náhodou to nebude mať opačný vplyv, že síce extrémne navýšime ja neviem čo, mzdové nároky, zavedieme ďalšie a ďalšie rôzne príplatky, ktoré v priebehu roka prídu do platnosti a tie firmy nakoniec oznámia, no fajn, veľmi sa z toho tešíme, držíme vám palce, ale napríklad ako Volkswagen oznámi, že postupne zruší 3000 pracovných miest.